Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom si budeme prerábať podsvietenie na BMW E46 a E91 z klasickej oranžovej na bielu. A hodím vám sa nejaké ilustračné fotky, ako to vlastne vyzerá pred, lebo sprostá hlava som si to neodfotil, ale tak každý pozná bavorácké oranžové proste podsvietenie a fotky vlastne po, ako to bolo. Mám taký krátky pokec ohľadom toho, ako to vlastne vymeniť, ako si to spraviť a čo je všetko potrebné k tomu, aby si to vedel spraviť doma. Je to jednoduché, stačí ti len nejaká rozumná pajkovačka, na ktorej si vieš nastavovať stupne, aby si nepoškodil ten plošák tých budíkov, lebo pri nejakej vyššej teplote tej pajkovačky môže sa stať taký problém, že odpajkuješ vlastne cestičku, ktorá je na tej doske napevno. Takže na prerobenie podsvietenia tých budíkov budeme potrebovať malé SMD ledky. Je na vás už aké farby, či rúžové, modré, červené, biele, tyrkysové, je to na vás. Proti gustu žiaden dišputát. Ja som zvolil teda biele ledky 12V, ktoré som teda vymenil za tie originály. Keď sa človek na ne pozrie, tak vidí, že tam je jedna k jednej vlastne ledky som zvolil, čiže len odpajkuješ, napajkuješ znova. Treba si dať pozor na polarizáciu ledky, lebo ledka svieti iba v jednom smere. Čiže treba si na to dať pozor, ako to odpajkuješ, tak to treba napajkovať naspäť, aby neboli potom problémy, že zložíš celé budíky a polka ti nebude svietiť, alebo nejaké segmenty toho podsvietenia nebudú svietiť. A ja som ešte plus na tých 46-kových budíkoch prerábal vlastne aj podsvietenie toho autička, keď máš otvorené dvere, alebo kufor, alebo kapotu, ak máš alarm a podobne, tak som menil podsvietenie tiež z oranžového na červené, keďže mám červenú 46. Je možnosť tam meniť modrú, bielu, podľa farby auta, ako by každý chcel. A ešte som menil vlastne signalizáciu žiaroviek nesvietiacich vpredu aj vzadu, čo má 46 vlastne tiež v tom malom displejčeku naľavo vedľa board computeru. Tak predné som menil teda na biele podsvietenie, zadné na červené, aby to bolo kvázi korektne farebne aj čo sa týka auta zvonka vnútri. A teda keď mi nesvieti nejaká z predných žiaroviek, tak mi zasvieti vlastne biela ikonka buď na ľavom, na pravom svetle, alebo teda vzadu, tak mi nesvieti, tak mi zasvieti červená. Podotýkam, že budíky je potrebné rozobrať úplne na minďar. Treba dať dole ručičky, treba dať dole z toho ten plast tým overlayom, kde je to ciachovanie. Treba to úplne rozobrať fakt až na ten plošák, aby sa k tomu človek dostal. A hlavne je si dať pozor na tie displeje, čo tam sú, lebo majú kvázi taký penový kontakt medzi plošákom a tou obrazovkou a ľúbi sa to odtrhnúť alebo odlepiť. Čiže na to si treba dať pozor, že s tými displejčekmi opatrne. Nie je to až také náročné si to vymeniť. Každý, kto je tak trošku zručný manuálne, tak je schopný si to spraviť. Nepotrebujete nejakú extra špeciálne vybavenie, nejakú odsávačku na cín a podobne. Akože dá sa to s rozumom a opatrne spraviť aj s normálnou klasickou proste pajkočkou, na ktorej sa dá nastaviť teplota. Kto si trúfa, môže aj klasickou hrotovou, ale neodporúčam to, ak ste není profesionál v pajkovaní, že viete kedy a ako rýchlo zareagovať, aby sa to náhodou neprepálilo. Čiže dám vám sem ešte fotky vlastne, jak to bolo po. Tam, čo sa týka tej 46, tak tam tých verzií tých budíkov bolo trošku viac, tak vám sem dám nejaké fotky z toho priebehu vlastne, ako sa to robilo, ale teda podsvietenie tam bolo zmena iba teda jedna a na tej 91 sa menili potom dodatočne ešte vlastne ručičky sa dávali do červenej, ale inak nič špeciálne. Na tej 91 je zachovaný vlastne ten infodisplej nad computerom v štýle, že ak vám zasvietí nejaká kontrolka alebo niečo, tak sa prepne z bieleho na normálne farebný oznam tej chyby, čiže je to všetko zachované, je tam zmenené vyslovene iba to podsvietenie.
Do 46 som si tlačil vlastne ešte kvázi také rings do tých budíkov, že som to nerobil len kvázi ako normálne krúžky, ale tlačil som celú kaplnku, respektíve na každý individuálny budík vlastne kaplnku takú, čiže ono je to trojrozmerné a sú to fotky. To vyzerá montáž úplne jednoduchá, sa to osadí dnu a pekne to tam drží, čiže netreba sa báť, že to bude nejak vypadávať, alebo že sa to bude hýbať, že to tam nebude pasovať. Do 91 sme sa teda dopracovali až takému bodu, že sa dali digitálne budíky so 4 témami, dívam sem fotky. Budíky ukazujú, alebo sú schopné ukázať teplotu oleja, teplotu vody, nabíjanie akumulátora, podobné veci. Čiže akože sú dosť do plusu vybavené, čo sa týka oproti klasickým budíkom, aj keď áno, dá sa na klasických budíkoch tiež dorobiť teplota oleja na ukazovateľ okamžitej spotreby, ale nie na každom motore, ale je to možné dorobiť.